Takže Seva Zabijek, zdravíte Henry pri ďalšom videjku. Dneska je to horor hra s názvom Fears to Fathom Home Alone. Stop! Wait a minute! Poďme na to. Takže je to hra, epizodická hra, čiže má to viacej epizód. Zhruba hra sa 20 minút, takže poďme na to. Home Alone. Sám doma. A asi mi crashol počítač. Nie. Už som ticho. Henry. Z budúcnosti nezabudni prosím daroviť titulky, lebo toto sa ani prekladať momentálne nechce. Ty koks, čo je? Alarm horí? Kamaráde. No, tak na toto sa zaujíde dosť nepríjemné. OK. Čo je, zemetrasenie alebo čo? Ideme sa poobzerať. Aha. Mamka. Kedy sa vrátite? 6.5 hours later. Neviem ti to sľubiť, možno bude mať plány z NAT, čiže asi s Natálkou. Dobre, nič zaujímavé. No nič, poďme, OK. Čo to je, zbíjačka? OK, SC. Nemusíš si nič objednať, urobila som ti lazanie dneska ráno, máš ich v chladničke. Nepýtaj sa, prečo išiel som rovno do spálne rodičov. Jo. Mi stoja chlpy jak na rici. Prestaň. Fúj, to je humus. Nič, poď kamo, dole, poď dole. Ideme ho zbiť, cigoša. What did he say? Kde si, ty vandrák? Dobrú Hondu Civic máme. OK. To má dvoje dvere. Na čo sú vám dvoje dvere? Toto. Serious. Tak to budem celú hru. No nič, buď ticho, tak som chcel povedať. Môžeme ísť zobrať chalec. Prečo si otváram mrazek, čo si úplne primitív? Ty kokos, ja po ňom hodím lazane. Takže dáme ich do trúby. Hotov čo? Paranoidný som jak fras. Tak. Rád pozerám telku, keď papám. Ja tiež. Sme na tom rovnako. Čo mám robiť? Aha, OK. Nom. Papaj, hami papi. Jo! Kamo? Drž pi... Aha! No, my sme v riadnej minži. Išiel hore, ale keď ich je viac, ja som v prdeli.
Ja tam hore nejdem. Ak počujete ťapkanie, to je môj Halko. Teo. Hej, pôjdeme vonku za chvíľu. Hej. Aňo. Som pripravený. Poďme si písať úložky. Tu sa pozeraj. Jakže si bol hladný, však si teraz žral. Mám ísť tam? Uava, uga, buga, uga, buga. Čo sa deje? Nechcem ísť dolu. Ja sa šmíkam? Však stoj! Mňa to ťaha dole. Čo mľaskáš? Prestaň už mľaskať. Dožer to. Dobre. To za to, že som to nedojedol. No, chaluj. Keď... Ježkeši. Ešte telku. No, huráš teraz. Jaj. Ja poviem, hodím pekač. Poďme spinkať. Proste nemôže Jason prísť, bude degeš. Sorry Miles, vidíme sa zitra. Strašne som posratý. OK, úlohy boli spravené, išiel som spinkať. 12:30 ráno. Spravil som všetky úlohy. Počkať, AM. Jo, to je večer. A išiel som spinkať. Maminka mi napísala, počkaj. Neostávajte dlho hore, deti. Nech na vás nepinda potom pani Paula. Ok. Aha, 1:16 ráno. Vstal som, aby som si zobral vodu. Kámo, radšej zdochni od smedu, tak ti poviem. Kde je pekač? No vám voda kvapka, jak tak počujem. Žiadna sláva. Prečo si zapálíš? Wow. Hudba sa stupňuje. Jednu si už, right click to drink. Glug, glug, glug. Glug, glug. No nič, ideme spinkať, nie že ti bude treba šikať potom. Mamka poslala jeden obrázok. Miles, kto je to pred dverami? Si tam? DPC. Volaj policajtov. Pecka. Už mi nejde spať, len sa schovať. Ja ho idem zbiť. Však čo. Poď sem. Nech ťa zbijem. S medenou trúbkou. Po hlave ti zajebem. Ježiš! Uchyl, dedo. Čo mi píšeš, mamka? Dobre, okej. Prosím, mamka písala, že ju poslala že jej to poslala Paula, že už volali policajtov, máme sa schovať, ostať v izbe a nevyliezať. Ja som poslušný synček. You look every door. No neviem, či zamknem všetky dvere, keď nemajú zámky. A nemáme im otvárať. Jasne, kto by otváral cudzím ľuďom o 1 ráno? Je tu. Máme čas. Bim bam. Aha. Že kto je to? Počuješ ju? To je Paula pri dverách. Mamke je to veľmi ľúto, zlatičko. Všetko bude v pohode. To sa mi nejak nezdá. Kokos, ten má ale ohybný krk. No, polícia.
Už nezvoň, lebo ti otvorím, fakt. Ešte raz zazvoníš, idem dole. Kec. Už si dnu. Rozbil si okno. Na čo zvoníš? Nezvoň. Ešte raz. A jak ti takú... Ježišmaria. Ty si ujebal? Už si posratý? Mne sa ten roh nepáči. Serus, Majsa, Dovidopo. Ja mám ísť dole? Hudba. Pšt, Mission Impossible. My sme teraz Tom Cruise. Oh! Jo! Dobre. Koniec Toma Cruisa. Mám to nikam nejdem. Už nezvoň. Prosím. Ja tam fakt musím ísť. Oh, policia! Polícia je tu! Hudba? Jaj, už tu není zlodej. Ujo, policajt. Dobre, si to tu skontrolujeme. A však furt tu je. Čo teraz, keď otvorím? Mamka! Hurá! Koniec, vyplo mi nahrávanie, pecka paráda. Tak to je koniec pre prvú epizódku. Vidíme sa pri druhej, keď si ju kúpim. Serúste, majte sa, s Bohom. Singing, bam, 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 bam.